Celý rozhovor, včetně bonusové části a bez reklam nebo formou podcastu, najdeš na nově vznikající české platformě Hero Hero. Tak teda si skončil, to už je moc úplně. Proč nemáš rád Cepana? Kokos, nerob. Prepač mi. Nechcel som ťa takto uraziť a mrzí ma to aj pred môjim synom. Budeš ho byť? Neodpovedám, necítim k nemu nič. A je to fér? Vierím, akože vo vyššiu silu. O to mi celý čas vlastne išlo. Patriko, nečekajne sme si začali baviť o móde, pretože som ti říkala, že sme tady řešili modní policii a tvoj outfit. A ty si mi položil správnu otázku, že kdo určuje, co je vkusný, co není vkusný. Ty k tomu přistupuješ jak? Prostě, co se ti líbí, nebo jsou tam nějaké jako pravidla? Najprv jsem išel podle pravidel, a potom jsem zjistil, že mě to nezajímá. Tak se snažím být sám sebou a pocitový a tak bych se dobře cítil. Však o tom to je. Hmm. A takové ty základní věci, jakože já jsem třeba nevěděla, že když máš černý ponožky, tak na botách musíš mít černou podrážku, jakože ponožka má ledit s podrážkou. To sleduješ? Ne? Ale určitě, že keď ma to nějak ruší a se v tom necítím, tak jako moda je podle mě o tom, že trebárs můžem provokovat. Že dajme tomu, pravidlo je, že černá podrážka, biele tenisky a musí být černé, lebo se to hodí a keď náhodou budou červené, tak se to nehodí, tak just si to dám, protože je to moja osobnost. Jo, jo. No, ono je to právě dobrý, že místo černé, když dáš červený, tak nic neskazíš. No, tak, alebo něco prostě, že kde by každý asi povedal, že to se nehodí, protože já jsem to pochopil tak, že hodí se to, co si určíš. No a jak dlouho času trávíš před zrcadlem? Už málo. Jo? Už málo, lebo nechcem povedať, že to u mě na prvom mieste, ale keď som bol slobodný, tak som mal v hlave iba rap a jak majú vyzerať tie klipy a bolo to všetko pre mňa také nové, takže som to strašne preciťoval. Mm. Ale keď človek dosiahne nejakého veku, tak už to tak napreciťuje a už si myslím, že si je vedomý, že tomu aj rozumie a ide to všetko tak kratšie a ľahšie. Takže čím ďalej, tým menej. Jako už nemusím za každú cenu ukazovať, že aha, ten chlapec, ktorý to v živote nemal a bol chudobný, tak teraz to mám, pozrite sa moje okolie, jak sa mi darí. Už to tak není, pretože už si myslím, že to asi vedia tí ľudia. A mám aj syna a nechcem, aby videl, že jeho otec stráví veľa času pred zrkadlom. A takový ty jako pravidla, jakože barber každý den nebo jednou za týden, jak často se to jako... No tak, abych som bol upravený, takže to znamená, keď sa niekto holí, že proste aby nebol zarastený, tak ja to tak mám tiež. Že mám tu možnosť. A jak proste často? No, tak jak to trvá, za 3 dní je človek zarastený? 3 dny? Neupravený. Ja som rád upravený, akože. Lebo zase uvedomujem, že na tom Instagrame, asi keď dám nejakú fotku, alebo idem na nejaký koncert, alebo niekde verejne, kde sa fotí, tak jako... A možno aj keby to nebolo, tak ja som rád upravený proste. Mm-hmm. Tak jak každý človek sa rád holí a pritom nemusí byť verejne známy, že je upravený, tak ja to tak mám, že zaholom hocikomu, že brášku prídi. Mm-hmm. A používaš nejakú kosmetiku? Ne. Ne? Krém třeba? Vôbec. Ne? Vôbec. Ano, ale když sejš u Barbera, tak ti tam něco dá po holení? Nebo... Tak to nevím, ale co je. Jo? No, prostě jen za upravit, tak něco mi tam dá, jakože. A když se sprchuješ, tak nějaký šampon? Ne, dobře. Dobře, tak jo. Ty jsi měl celkem nedávno zápas, svůj třetí profi zápas v Rejku. Ne, profi, to není profi. Není to profi? Ne. A jak jsi tomu říká? No, exibiční. Exibiční. No. Mhm. S Molochom. Aha. A předtím si dvakrát prohrál, aha, protože jsi měl silnější soupeře. A já vím, že ty nejsi člověk, který hledá jednoduché cesty. Řekni mi tvůj osobní pocit, co je pro tebe větší výzva nebo příjemnější? Důstojná prohra s někým silným, anebo Moloch, jako tam se čekalo, že jak to asi tak dopadne, no, že to vyhraješ. Co je jakoby výhra, slabší soupeř, nebo silnější soupeř a důstojná prohra? No, myslím si, že Moloch pre mňa nebol zápas, že vůbec. To
proste chceli ľudia a ani by som nechcel ísť touto cestou. Takže show. No, ako bol to zápas, ktorý si vyžiadali ľudia, OK, bol tam nejaký príbeh, že ma disoval alebo niečo také a dostal som možnosť legálne asi ho posadiť na zadok alebo jak by som to povedal, ale vôbec som neinicioval, že aby tomu došlo alebo niečo také. Proste dal som hlasovanie trikrát. Mám rád seba poznanie v nekomfortných zónach. Mám rád proste výzvy, kde keď postavíš, dajme tomu 100 reperov, jak som ja, tak viem, že to nezoberú a jediný, kto sa prihlási, som ja. Proste to mám v povahe nejak. Milujem to, lebo mi to vždycky niečo dá. No a kdybys mi odpovedal na otázku, ten pocit, který byl příjemnější po zápase? No tak určitě s těmi těžšími. Určitě. Aj s Marpom, aj s Gáborom. Určitě, je to sebapoznanie. V životě jsem také chvíle nezažil, keď mi povedali, že rozsvít se po tomto zápase jdeš. Tak prišla taká úzkosť a taký strach, že som si hovoril, že čo to je. No, že vnútorné hlasy mi hovorili, že na čo to robíš, vykašli sa na to, ser na to. Ako tesne pred zápasem s Gáborom? No, jak som povedal, že 15 minút pred zápasom proste prišiel týpek, ten, čo to má na starosti, aby... A ty, ja jdu. No, prosil týpek, otvoril dvere. Po tomto zápase ideme, idete, rozsvíca. Prišla strašná ťažkosť. A ako stuhli svaly si mňa? No, jak proste, keď človek ide, ja neviem, keby ho teraz zavreli do tejto miestnosti a vie, že ho tam čaká niekto s nožom a ide ho pichnúť, tak proste také hormóny začnú pracovať a také pudy a také sebapoznanie, že v živote som to nezažil. Mm-hmm. Lebo bežne, keď človek ide športovať niečo, nejaký šport, tak je to OK, ale tu sa ide verejne zavrieť do ringu, kde proste týpek, ktorý mal, dajme tomu, 50 zápasov a z toho polovicu vypol. Jako scény fighterskej. Takže je to zaujímavé. A jak si to integroval, tady ten strach do sebe? Ten pocit? No jediné, čo som si hovoril, ak má človek natrénované, tak si hovorí, že ukáž tam presne to, čo si natrénoval, pretože človek, ktorý netrénuje, by sa na to vykašľal asi. Mm. Lebo by vedel, jak to dopadne. Ale ja som si povedal, že buď už v ringu, buď extrémne tu a teraz, hlboko dýchaj. A jediné, čo som si hovoril, si pamätám, že buď už v ringu. Lebo keď som išiel tou cestou tam, tak som akože nevnímal ani tých ľudí, ani nič. Tak som s tým pracoval a to je vlastne to sebapoznanie, že na základe čoho, že kde som pochopil viacej seba. Mm-hmm. No a no samozrejme, ešte to robím preto, pardon, že skáčem do reči, že mne to nevadí. Že možno je to inšpirácia pre mojich rovesníkov, alebo pre mladých, alebo že môj syn, keď bude mať môj vek a bude náhodou, nebude vedieť, čo so životom, tak si proste pozrie svojho otca a povie si, že ide to. Mm-hmm, ale ty to laťku dávaš vysoko. Vidíš to, pre mňa málo. Pre mňa je toto bežné v živote. Je to výzvy všelijaké. No a ty jsi říkal, že by to mohla být právě motivace pro mladý. My máme v České republice Clash of the Stars show, nevím, jestli jsi zaznamenal. A tam jo, to jsou ty youtubery, co jsou tam? Youtubery, tak influenceri, okay. Pornoherečky. A jsou na to dva názory, že to dehonestuje sport, protože to neumí, anebo to naopak právě popularizuje ten sport. Ty se spíš přikláníš na jakou stranu, když se to dělá takhle jako show? Ja som nerad táborujem, ja to nenávidím, toto táborovanie, že co to je. Však je to to, že niekto si robí, co chce a keď sa mi to nepáči, tak to nepozerám. Mm-hmm. Je to proste online priestor, kde má každý priestor sa ukázať a my ako konzumenti na nás, či budeme strácať čas. Však ja napríklad tiež nepozerám, nepočúvam metal, tak ho nepočúvam. Aj keď akože veškerá úcta voči youtuberom všelijakým, tak ich nepozerám, keď ich nechcem. Keď proste nemám rád futbal, tak ho nepozerám. No, ale ale berem. Niekto proste... Ja viem, že by si chcel, aby som na to povedal nejaký názor, ale... Z pohľadu teba ako sportovca? Ne ako diváka? Ja nechcem povedať, som sportovec. No, tak rozhodne väčš než ja. Ale mne je to akože tak blbé povedať, že som sportovec alebo boxer. Ja som skôr taký akože hobby boxer, by som povedal. Ale z pohľadu... No človek, ktorý má rád sport. Okay. A respektuje vlastne tú disciplínu. Je to zábava. Je to show business.
tak by som to nazval. A showbiznis má veľa tvári. Aj proste možno, ktorý je pod úroveň, ktorý má úroveň, ktorý má vyššiu úroveň. Takto by som to nejak, takto to nejak vidím. Nejak to neprecitujem, lebo nemám na to čas si robiť na to názor a precitovať, čo je dobré a čo je zlé. Ty si v rozhovoru pro Reflex řekl, že každý z tvých kolegů z minulosti, se kterým asi začínal hudobní kariéru, by mohl být na tvém místě, že měl stejné možnosti. To si myslel jak? To ale kdy to bylo hlavně? Ještě jednou? Že kdy to bylo? Pro Reflex? Minulý rok. Před rokem. A ještě raz, každý z mojich kolegů by mohl být tam, kde já. Vy jste se bavili o dokumentu Tempos, o filmu. OK. A moderátor se tě ptal, že se tam na začátku potkáváš se svými kolegy, se kterými se začínal rapovat. Ještě před Kontrafaktem. Jo. A ty říkáš, že oni měli stejné možnosti jako já. Přesně tak. To jako, jak to myslíš? To jako, že no však, každý z nich by mohl být Rytmus? Ne, každý z nich mal pero a papier na texty, každý z nich mohol ísť do štúdia, každý z nich mal ten stage, ktorý som mal ja a každý z nich mal ten mikrofón, kde mohol ukázať svoj hlas alebo prezentovať alebo robiť ten performance. Tie isté podmienky, ja som nemal lepšie podmienky. To jo, ale to chápu, možnosti mieli všichni stejný, ale ono to vyznelo tak, že každý by mohol byť na tvojom mieste. Dnes. No mohol. Ty kdyby... jsi na vrcholu, tak každý by mohl být na vrcholu? Kdyby... Určitě. Však já ukazujem možnosti svým způsobem. Já si myslím, že ty, čo jsou dneska úspěšný, tak... No já si to třeba nemyslím, protože myslím si, že člověk jako ty, který má správně hozený ten balíček, který má talent, tak ten, jakmile vstupuje do hry, tak ty možnosti nejsou stejný pro každého. No... Takto by som povedal. Ne každý má posadnutosť, jak ja. Ne každý je disciplinovaný. Ne každý, keď má možnosť ísť na party a sa tam nafetovať a rozbiť. A ja som napríklad išiel do štúdia, makal som, takže tu sa to tak rozdeľuje. No, v prístupe by som povedal. No jasne, práve ty si měl ten komplet balíček, akože si měl talent a píle k tomu. A to nemá každý. Buď někdo má talent a to ne, ale... jde se vyfetovat, presne. Anebo má sice jako maká od rána do večera, ale není tam talent. No, ale je možnost makat na tom talente. Tak jsem to myslel, že každý má tie isté možnosti. Že se prostě narodil, dajme tomu, v té Slovenské republike, kde jsou tie možnosti, že presne nebyl tam ještě ten rap. Mal možnost prostě urobiť tie skladby, druhou skladbu, mal možnost urobiť hit. Takže já to takto berem. A to, že som bol disciplinovanejší a väčší workoholik, tak to je tá možnosť, ktorú som si zobral a piloval som. Lebo neverím tomu, že ten rap bol stvorený iba pre mňa. To je blbosť, ne? To ne, ale ja osobne si myslím, že takovej proste interpret ako ty se rodí jednou za 50 let. Fú, tak to díky. Tak to díky moc. No, jako, to, to neříkám, jako, abych si tě jako zalichotila, ale říkám to tak, že jsi jako muzikální. Jako, když když koukám na ty videa, na repiky, tak ty zvládneš udělat cokoliv. Jakože je vidět, že jsi jako pohyblivě nadaný. Já jsem rád, že to tak vidíš. A umíš zpívat a nefetuješ, nepiješ alkohol. A byl jsi samozřejmě ten tvůj background... odkaď pocházíš, to tě jako namotivovalo, ale to taky spousta lidí nemá. Ty prostě máš úplně jako všechno, co jako patří do toho, aby jsi jako byl na tom vrcholu. Samozřejmě ty jsi tam jako dopracoval. To ti velmi pěkně děkuji, lebo o to se snažím, jaký by... A uvědomuješ si to, že... Víš čo, já se... A počkej. Já se teraz nechcem bavit, že hrám na skromného, ale přijde mi to také přirozené být teraz skromný. Ale uvědomuji si to. O to mi celý čas vlastně išlo, aby som ukázal moju pravdu. A kdy jsi si to uvědomil, že jsi výjimečný? No podle mě na základné škole. Na základné škole, na základě toho, že jsem byl negovaný, že to nedáš a skončíš takto a takto, takže cítil jsem takovou jakože šikanu na základné škole.
čo je asi aj bežné, lebo však presne tam sa mladý človek socializuje nejak. A keď som išiel na telesná výchova, jak sa povie u vás? Telocvik. To znamená, že je tam veľa detí a niekto z nich musí prísť prvý do cieľa. Mm-hmm. A tam som všetko vyhrával. A tam som si vlastne uvedomoval, že wow, však ja som z nich najlepší. Mm-hmm. A mne to chutí. Mm-hmm. A oni nemajú pravdu. Mm-hmm. Lebo presne tam je, že bola nejaká disciplína, dajme tomu šprint, alebo skok do piesku, alebo proste veľa disciplín, takých klasických na telocviku a všetko som vyhrával a som si vlastne hovoril, že a však ja som dobrý. Mm-hmm. Oni hovorili, že na to nemám. A tam som si to uvedomil a tam mi to zachutilo a tam som si viacej, čím som bol starší, tým viacej som si uvedomoval, že ja som dobrý a nezáleží na tom, čo hovoria. A pak, když si zkoušel další disciplíny, tak si se v tom utvrzoval, že ti jako šlo všechno. Určitě. No, moja predstava taká, že keď som nebol ešte socializovaný, tak bolo to, že som vlastne nejaký cigán, ktorý je v rohu, ktorý nič nemôže povedať, ktorý nemá na to a na to, ktorý skončí tak a tak a tak. A proste, keby som dával na ľudí, tak asi tak aj dopadnem. A to si myslím, že tým, že som asi citlivý, alebo že som preciťoval ľudí, tak som ten život možno tak lepšie pochopil. Mm-hmm. A strašne mi chutilo, jak keby búrať predsudky. Vidíš to? Toto je to. Lebo moja kariéra je tiež založená na predsudkoch. Že non-stop niekto proste, či už novinári, alebo komentujúci, dajme tomu, majú nejaký názor, kde proste tvrdia, jak to dopadne a čo by som mal robiť, jak by som sa mal obliekať a aký sound a nespievaj asi komerčný, nekomerčný a jen taký. Takže keď to zoberieš, keď sa pozriem dozadu, tak ja som to všetko postavil na búraní týchto šelijakých predsudkov zaužívaných, ktoré tu boli v showbiznise. Mm-hmm. A to pochádza z toho detstva. No, to sa o tobie ví, že neuznávaš autority moc. Ale už jo. Jo? Určite. Ja, to ťa naučil sport? No to ma naučil aj život samozrejme a naučil ma to si myslím, že aj môj syn, pretože teraz sa mu snažím dať do života také rady, aby som to nehovoril v zápale nejakého egoistického týpka, ale keď je niekto autorita, je slušný človek a je dobrý, tak ho rešpektujem. Ak je niekto autorita a využíva tú svoju autoritu a chce ma nejak ponížiť, tak vtedy ho nejako necením, samozrejme. Ale neviem, do akej miery je autorita, že vieš, že v hudbe by mal byť človek taký slobodný a keď má nejakú predstavu a stretne niekoho, že ktorý mi hovorí, že toto by sa nemal robiť takúto hudbu, tak vieš, čo je to, nerešpektovanie autority? Keď mu poviem, že ne, bude to tak, ako to ja chcem, lebo to tak cítim. Vieš. Chápu. Ja ti niečo pustím teď, jo? Že hýbo by komunita, hýbo by komunita, hýbo se robí pro pravidla pro komunitu. No ano, ale všichni už si zase v tom getu, vole. Nele, dělá to, že, jak říkám, mě bylo 16, byli jsme mladí cáci a nikdo nečekal, že se stane to, co se stalo. Prostě jsme dostali šanci udělat desku, strašně jsme to chtěli udělat. A najednou, boom, prostě 50 tisíc, blabla, vůbec jsme nevěděli, co, byla to prostě taková velká horská dráha. Ale jsme prostě jako neměli tak vytříbený ten názor, jako ho máme prostě teďka. Snažili jsme se vždycky jako dělat to, co jsme mysleli, že je správně. Myslíš, že hip-hopová kapela patrí na Bravo Show a na takéto vystúpenia? To sme boli strašne pomilení. Byli ste idealisti tehdy? No, byli sme pomilení, obmedzení, sprostí chlapci, ktorí boli prvýkrát v televízii. A ešte by som povedal, že v tej dobe, to čo sme prezentovali, tak ten hip-hop bol takto zadefinovaný. Že to bol ten pravý hip-hop, tak sme to robili my. A oni v tej dobe predbehli dobu. A to ste teda ešte neviedeli? No určite, tak ako nebolo bežné, že v 90-tých rokoch bol boyband, hip-hopový boyband, kde proste jeden týpek písal všetky texty, vymyslel každému charakter, kde proste bolo bežné, že vydal veľký label, neviem pod aký label patrili, že to dali proste do hit parády a že vystúpili na Bravo Show. To proste predbehlo. To si myslím, že ani neišlo podľa... Oni išli z opačného konca.
Oni nešli, že z undergroundu dlho, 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 schodík po schodíku. Oni to preskočili zo školky, dali vysokú školu. Kato z Chaosu teď jede underground. No, presne, on to dal úplne, že opačne. Dokážeš si predstaviť, že by si za pár let dělal underground? No, lenže pozor. Ty na diskusiu. Neverím tomu, že keby ho teraz volali, že dám ti za každý koncert, keby bol natoľko dobrý, že dajme tomu takto, vydá album, vydá, predá 20 000 kusov, alebo 30, dajme tomu. A na základe tejto predajnosti si môže pýtať za koncert 300 000 českých, dajme tomu. Neverím tomu, že by to odmietal. Tomu neverím. Takže on je underground preto, lebo... Jak bych povedal? Že jeho hudba už nikoho nezajímá. To nechcem takto povedať. Proto jsem to řekla já. Nemůže být, že underground... Já nenávidím toto jako underground a komercia, lebo veľa ľudí neúspěšných, nehovorím, že teraz je to Katov prípad, veľa neúspěšných ľudí sa schovává za toto slovíčko. A to už aj v dnešné dobe rozoberať mi príde úplne, že ma teraz znovu, že bolí huba z toho, že sa o tomto musím baviť. Ale kľudne to vysvetlím ľuďom, ktorí tomu nerozumejú, že viem si, alebo takto, uveril by som to človeku, ktorý má extrémny fame, má totálny vrchol, pýta si strašne ťažké honoráre, že zrazu povie, že končím s tým, nechcem žiadne peniaze a chcem robiť underground. Tedy by som to takému človeku uveril. Mm-hmm. Ale takému človeku, ktorý sa snaží rapovať dlho a žiť z toho, a nedarí sa mu a povedať iba na konci, že ja som underground, tak takému to neverím. To ani vlastne je jedno, či vlastne mu verím alebo neverím, ale ani to neriešim. Že proste ani sa mi nechce o tom baviť. Uh-huh. A dokážeš si predstaviť, že by si řekl, ja nechci tady prodávať, byť mainstream, ja budu dělat něco pro sebe? No však, ale ja to robím furt svojím spôsobom. Ja si iba berem to, čo mi patrí. Takže ja hocikedy urobím hudbu, ktorá není vyslovene hitová, hitparádová. Vieš, ja mám veľa tvári. Mne sa páči presne tá muzikalita, že mám veľa tvári, že viem byť aj komerčný, že viem byť aj disco, že viem byť aj tvrdý rap, že viem proste spievať s autotúnom, bez autotúnu, že viem proste robiť aj s hudobníkmi, že viem aj s orchestrom, proste mňa toto baví. Ale nemyslím si, že robím to čisto iba pre peniaze, pretože myslím si, že peniaze už mám a ja si iba berem to, čo mi patrí, že proste viem, že keď niekde bude moje meno a ten projekt je veľký a proste vytvorí to nejaký veľký balík, tak prečo by som mal povedať, že ja si ten kúsok píce zoberiem iba tento kúsok a ostatné si nechajte. To je proste logická vec. Tak když je ta pizza dobrá, tak sníš celou, ne? No ja, tak ale akože snažím sa, aby boli všetci spokojní. A nechcem, aby potom vznikali nejaké schýzy, že ty si ma okradol a neviem čo. Mm-hmm. To už som poučený. A kdy si pochopil, že je potřeba se dělit? Pri kontrafakte, určitě. A jsme išli rovným dielom. I teď taky? Určitě. Určitě. A je to fér? No jasné. Že jste jako, tři? Tam nikdo není nějaký slabší článok. Tam prostě bez ega alebo Alisa prostě už by to nebylo ono. Kdyby tam přišel nějaký nový DJ alebo nějaký nový rapper, tak vůbec už... To už by nebol kontrafakt. Takže pri nich som... Vlastne vidíš, funguje nám to vyše 20 rokov. Ani raz sme sa nepofakovali, nepohádali kvôli peniazom, ani kvôli ako osobnostným nejakým vecam. Takže všetko funguje. Ale človek to pochopí vlastne vtedy, keď asi začne zarábať nejaké peniaze a jakmile by urobil nejaký podkanický krok v showbiznise, tak sa to proste o tom človeku začne hovoriť a si myslím, že ďaleko nedojde. Když ste začínali pred těma 20 lety, tak ja neviem, přesně kdo vymyslel název Kontrafakt, ale typu, že asi Ego. Jo. Ego. Je to, je mu to podobný. Úplne. A vy ste tehdy byli hodně kontra, jako vůči společnosti, showbiznesu, byli ste vzdorovití, přinesli ste ten autentický jazyk ulice. Existuje nějaký aspekt, vůči kterému jste i dneska kontra, fakt? Myslím, že ne.
A to nemôže ani očakávať od 45, vieš. Jako to mi príde, že... A to bolo hezky upřímný takový. Jo, ale v tej dobe sme takí boli. Prirodzení, takýto. Jo, pretože som bol slobodný, bezdetný. Ten rap proste nejak začínal. V tej dobe proste boli pesničky. Presne, že kráľoval Michael David. A v rádiach boli proste presne takéto IMD Smile a Peternáť a takéto. A zrazu prišlo niečo presne slovenské, kontroverzné, extrémne slobodné. A čím viac z toho ľudia boli dojebaní s prepáčaním, tak tým viac sme skúšali sme hranice. A dneska ani vôbec nic? Ani nic sa nenapadá? Čemu ste jako zdorovitý? Ja, takové, akože uvedomujem si, že hovorím, že mám nejakú svoju úroveň, vieš. Myslím ako zrelého muža. A som aj ako otec. Takže za existencie mojho syna nechcem, aby môj syn videl, jak sa chová jeho otec. To, keď si pozrie, čo som robil predtým, to je OK, lebo som slobodný, bol som slobodný a bezdetný. Ale teraz akože neviem si to predstaviť, lebo môj syn sa teraz strašne vypituje. A tam si to uvedomujem, že prečo si to urobil a prečo je to takto, vieš, takže... Jo? A na co se ptá? No na všetko. Napríklad? Však na všetko sa pýta, úplne na všetko, čo vidí, čo spravím. Vieš, keď kosím, prečo to takto kosíš a čo to robíš, vieš, keď rapujem a prečo sa takto hýbeš a prečo kričíš a... A co mu odpovídáš, prečo kričíš? No poviem, lebo, že to je emócia. A čo je emócia? Tak teraz som na všetko pýta, na všetko úplne. A vtedy si uvedomujem, že všetko, čo robím pred môjim synom, by malo mať úroveň nejakú. Alebo mal by si to brať ako program. A je to prirodzené, nebo je to pro tebe jako náročný přetvářka, nebo že hraješ roli toho otca, nebo je to prirodzené? Je to úplne prirodzené. Takže asi keby som ho nemal, tak by som sa už takto choval. Lebo fakt keby som videl 45-ročného týpka, ktorý je na silu kontroverzný alebo šokujúci, tak mi to príde, že kámo, si sa zasekol v 30-tke. Dobře. Sorry ešte. Proste som, uvedomujem si, že som spokojný. Nemám zdravú rodinu, nemám prácu snov. Nechcem povedať, že som unavený, ale vyčilovanejší. Nuda. No, ale počkaj, ale zase si dám zápas Gáborom. Vidíš to? Ja. Vieš, ale v hudbe tam už ako nemáš čo, vieš, na silu. Čo mám, ako kritizovať niečo na silu, vieš, že... Mm-hmm. Jako, niekedy, keď som písal, tak áno, vyjde to zo mňa, že taká tá akože stará tvára rytmus, ale si hovorím, že kámo, že toto ne, že to je normálne, že zasek, že úplne cítim. Ja. Že vieš, chcel som to taký nakladací nejaký štýl, ale už to tak nemôže byť. Necítim to tak. V rozhovoru pro Starty Tab si řekl, že rapeři dělají politické tracky a nahání tím lajky. Že i ty, když si dělal track, už bylo toho dost, tak si taky naháněl lajky. Řekni mi, když Tupac dělal politické tracky, tak naháněl lajky? Nebo to byl jiný kontext, jiná doba? Jiná doba, vtedy nebyl podle mě, nebyly sociální sítě. Takže to znamená, že keď niečo povedal, tak to nebolo, že ľudia to začali zdieľať potom to a komentovať, vieš, tak to bolo podľa mňa úplne iné. A myslím si, že aj tá černoská kultúra bola vtedy úplne, no, ak sa povedal, že na inej úrovni, ale riešili sa vtedy úplne iné veci. Takže to malo váhu, to, čo hovoril. Lebo to akože bodal úplne, že do čierneho. A Tupac by som vôbec neporovnoval s týmito slovenskými ako repermi, ktorý presne, keď je nejaká kauza, tak vždycky presne viem, kto spraví skladbu. Kto? A nebudem ich menovať. Ale oni vedia. A presne viem, prečo urobia. Pretože sa chcú zviesť. No a víš, akože na druhou stranu, ono to k tomu repu patrí, ne? Trošku ta kritika spoločnosti, ne? Jako patrí, ale nie iba vtedy, keď je nejaká kauza, ne? Tak keď je niekto teda politický reper, tak nech rapuje stále o politike, vieš, ale proste sú reperi, o ktorých viem, že vedia, že v dnešnej dobe
alebo posledných pár rokov je politika akože vďačná téma na diskusie. A, alebo takto bych ti povedal. Ja presne viem, čo by som mal hovoriť, aby som sa zapáčil ľuďom, kebyže mám teraz ako fakovať politikou. Presne viem, koho mám fakovať a presne viem, čo mám hovoriť. Aby hovoril, že wow, Rytmus, ty si ma naložil, ty si frajer, to je super. Vieš. A na toto som narážal. Víš, na co ja narážim? Je to ako je jedno, kdo, jestli niekto fakuje nebo ne. Ale spíš přemýšlím, jestli, protože umění, nejenom hudba, ale umění jako... Viem, narážal na spoločenské situácie. No, když vezmeš třeba nejlepšího současného výtvarného umělce, tak je to Banksy. A on dělá spreje, nebo tu svoji technikou, on dělá politické umění. A je vlastně jeden z nejznámějších, no, zná ho celý svět, přitom je to výtvarný umělec. Že ten rap, ten žánr, má vůbec s uměním ještě něco společného, anebo je to fakt lifestyle jenom? Má asi lifestyle, by som povedal. Ale ja som skôr náročal na to, že proste ja tých ľudí poznám a viem, akí sú a proste príde mi to z ich strany také ako falošné. Vieš, že proste príde nejaká kauza a presne viem, že kto sa ozve, aby si ako na tom urobil lajky. To je všetko, ako som to myslel. Ostatné, ako kľudne, nech si to kľudne robia. Je to iba môj názor na túto vec, že presne, ešte raz to zopakujem, že keď je nejaká kauza spoločenská, politická, tak presne viem, kto sa ozve, aby si zás tam nahnal lajky, pretože no tí reperi si... nejsú dostatočne docenení. Chápu. No a co když... A kdo teda má o tom mluvit, kromne novinářu? Jako jiný sféru? Myslel som to tak, že keby niekto bol docenený a má veľké meno a venuje sa tomu, tak proste viem, že áno, venuje sa tomu, viem, že venuje sa tomu, alebo viem, že sa k tomu vyjadril, pretože ne, že si naháňa lajky, lebo tie lajky už dávno má. A takému by som to asi aj veril. Mm-hmm. Ale proste tí reperi, ktorí nejsú až tak docenení a stále naháňajú nejak, že úplne viem, že vždycky pri nejakej takejto kauze, tak proste vidím, že to je velikánsky krč a chceli by, aby si ich konečne niekto všimol a rozbehli ten svoj vlak. Mm-hmm, chápu. Takže kdyby sme teda se na to podívali z obecného, z toho... Odmyslíme československý rapery, ale kdybychom se podívali na žánr, jako světový žánr rap, tak už je to mainstream, show business a lifestyle. Není to umění. Já jsem to počkal, já jsem to nepochopila. No. Je to všechno. Může to být je to i umění, i lifestyle, víš. A kde je to podle tebe ta hranice, kdy poslechneš disku a řekneš, jako, že to překračuje jenom prostě hudbu, že to překračuje žánr, že to prostě má ty hodnoty, umělecké hodnoty. Ty osobně si o tom přemýšlel? No ani ne. To tak nevnímáš? Nevnímám, já to berem tak, že prostě někdo přijde nahrát svou emociu a potom ještě to věž, jak vnímám, že keď má někdo velikánské jméno, že jak s tím narába. Vtedy je to podľa mňa úplne najlepšie, pretože keď má niekto velikánske meno, tak už peniaze akože nepotrebuje a vtedy si myslím, že je dosť sám sebou. Vieš, kdežto tí, ktorí nejsú, jak som ho hovoril pred chvíľkou, docenení, tak je tam stále nejaký krč a stále sa tam nejako hľadajú, že vidím, že nejsú sami sebou a strašne by chceli byť niekým, kým nejsú. Zamotal som ťa. Ne. Jakože předvářka, ale tak... Jako rap je velká póza, jedna velká přetvářka, ne? No je, ale jako u koho? No jako ten žánr je takovej obecně celkově, že musíš přistoupit na nějaký určitý jako symboly a znaky, než aby si pochopil vlastně. Jako já si myslím, že v dnešné době už ani ne. Kedysi byla nějaká šablona, že jak by mal vyzerať jako nějaký rapper, jak by se mal chovat, jak by mal vyzerať v klipoch, ale dneska... Je to, vieš, aký je dneska rap, že dneska si urobíš štúdio za pár euro, každý má svoju platformu a môže si nahrávať úplne, čo chce dneska. Vieš. To jo, víš, na co som narážela, že ja som nedávno dělala rozhovor se Štěpánem Kozubem, nevím, jestli ti to něco říká, je to náš herec, komik, a on říkal, že rap nechápe. Je mladý, že prostě ten žánr nechápe. A, já to beru. A mluvili jsme právě o tom, že ten žánr nejdřív musíš pochopit a pak otevřít se tomu, pochopit ty znaky,
pochopit ty symboly, pochopit vlastně nějaký možná historii rapu, nebo proč ten žánr vůbec vzniknul. A pak vlastně to začneš milovat. Že okay. Já bych mu to ani nevysvětloval. Já jsem prostě už tak, že chápem, že to nebere. A nemám s tím žádný problém. Když jsem začala dělat ty rozhovory, tak já jsem dělala rozhovory i s nereperama, i s reperama. Jasné. A lidi, kteří rap neposlouchali vůbec, diváky, kteří si pustili rozhovor, nevím, s politikem nebo s moderátorem, a oni si pak pustili rozhovor s raperem a ten rozhovor jim nějak jako přiblížil ten žánr. Okay. A spousta mých lidí z mýho okolí řekli, že začali poslouchat ten rap, protože skrz toho člověka pochopili vlastně ten žánr, že okay. Je předtím vůbec nenapadlo pustit si rap. Okay. Tak proto jsem se tě ptala na to, že ty říkáš, že je to přetvářka, když někdo prostě rapuje, ale mně přijde, že je spousta jako věcí, které jako je přetvářka. Jo, ale bereme to ještě tak, že já jsem od začátku scény na Slovensku, já jich všetkých poznám. Já je normálně vidím, že keď někdo začíná, tak přesně vím, že o čem jde. Takže já se na to pozerám tak trošku jinak. Ale jo. Máš pravdu. Že rap by mal být o tom, aby jsme jako reflektovali spoločnosť alebo to, čo sa deje okolo nás. Áno. Ale ja sa na to pozerám tak, že ja ich všetkých osobne poznám. Ty sleduješ všichni od začiatku? No ne, že sledujú, ale viem, čo sa deje. Akýby. Mm-hmm. Nemusím ich sledovať, ale viem, čo sa deje. Dneska to už jako nesledujú, alebo jako ani neviem možno, čo sa vydáva, lebo už je to strašne veľa, samozrejme, takže človek sa v tom stratí. Ale keď je niečo zvučné, alebo niečo, čo sa ako diskutuje, alebo čo, tak sa to samozrejme ku mne dostane, alebo počul si to, čo povedal, alebo čo také, vieš, mm-hmm. Tak si to akože vypočujem. Už je to samozrejme menej, ale len si predstavuje, že budem mať ešte 50 rokov a budem len počúvať, že čo proste rapujú mladí, ale asi si myslím, že skôr z tej mojej generácie, takej, tých posledných 10 rokov, takí tí výrazní rapery. Tak preto som to povedal, lebo sa ma to ako nejako dotýkalo tým, že ich poznám a videl som, že čo sa deje. Ale samozrejme berem, že rap je o tom, že reflektuje proste spoločnosť alebo realitu, ktorá sa deje okolo nás. Otázka úplne stranou. Ja som zmínila toho Tupaka. Ten říkal, že mluvil o nespravedlnosti. On byl trošku levičák, že? Hodne levičák. A on říkal, že vlastně pokud máš tolik peněz, aby tě stačilo na skromný život, že by si měl ty peníze dát někomu, kdo nemá střechu nad hlavou a že je nespravedlivé, že jedno dítě má hodně dárku pod stromečkem a druhý dítě nemá žádný. A myslíš si, že je svět nespravedlivý? Anebo spravedlivý. Podle mě. Však keď chcem jít za lepším životem, tak jen za lepším životem. Dobře. OK. Alebo počkaj, aby ma pochopili ľudia. Samozrejme, tam, kde sú vojny, tak tam není spravodlivosť. To je akože berem, že nevinní ľudia proste zomierajú na základe niekoho, že kto je mocný a kto proste niečo chce. Ale čo sa týka tých princípov, takých, tak som to myslel, že jedno dieťa má a druhé nemá, vieš, to by som takto akože nebral. Vieš, lebo aj ja som proste vyrastal v rodine, kde to nebolo a absolútne nemám za to nervy na bohatých ľudí. Práve, že som ešte aj za to rád, lebo som o to viacej pochopil život a niečo som preto urobil, aby som sa mal dobre. Takže a tu vidím spravodlivosť. Takže svet je spravedlivý. Ne, nechcem povedať, že svet je spravedlivý. Myslím si, že princípy úspechu a princípy pekného života sú postavené na spravodlivých princípoch, kde má každý možnosť si... Jakože pravidla hry sú stejné. Úplne. Mm-hmm. Že každý má možnosť si dosiahnuť svoje šťastie. Jako to, že či je svet spravedlivý a nespravedlivý, to je zase akože priškrtené určite. Áno, niekde vo svete je nespravodlivosť na základe vojen, ale ešte raz, ako som povedal, princípy alebo pravidla hry sú spravodlivé. Jednu věc mám na tobě úplně nejradši. A to je tvoje manželka Jasmína. Okay. To nejde nemilovat. A ona říkala o tobě v jednom rozhovoru,
že jsi chodící Buddha, že tě nic nerozhodí. Ale před pár měsíci jsem sledovala tvůj Instagram a rozhodila tě jedna věc, která se jmenuje Separ. Proč nemáš rád Separa? Nerozhodila, na základě čeho? No, tak viděla jsi moje vyjadrení? Řešila jsi to hodně. Ale viděla jsi moje vyjadrení? Jo. Urazil jsem ho někde? No ne, ale tak jako řešil to celý Instagram. Separ se k tomu vyjadřil. Řešil to dlho, až kým jsem se nevyjadřil já. Ja som bol na dovolenke, povedal som, že vyprávate si, čo chcete. Až keď to zašlo ako do nejakých súkromných týchto vecí, tak som sa ako musel vyjadriť. Ale vyjadril som sa s veľkou úctou voči nemu, kde som ho nijako neurazil, iba som povedal svoj názor. A to si myslím, keď spočítaš dokopy, som možno dal nejakých 10 storiek a jedno video. Nemám nič proti nemu. Máš ho rád? Mám. Mám. Však ho poznám dlho. Ale výmena názorov proste a povedal som si svoj názor, lebo som sa musel, lebo však on natočil 600 storiek alebo koľko, tak proste som sa musel vyjadriť. No, tak ale... všichni to brali ako takový beef? Tak ale beef taký, vieš, takýchto beefov som mal milión. A toto bol akože asi jeden z najtrapnejších beefov. Že proste, že sa nepotíme na koncertoch a že sme slabí a že sa nám nedarí, alebo ja neviem, vieš, alebo fotky proste z... Máš 3000 koncertov a vieš, ukážu fotku, kde mám menej ľudí. To mi príde slabé. Takže a som zvyknutý ako na to. Takže když si to sledoval, tak... Nesledoval som to úplne moc, iba akože fakt, keď už to išlo, že ego, CTčko, alebo že sú nové vyťahovanie všelijakých, vieš, takých už osobných vecí, tak som si povedal, že sa vyjadrím, lebo to už bolo akože z jeho strany také zákerné. A ja som sa snažil byť nezákerný. A povedlo si ti to? Jo. Povedal som môj názor, že ako to je a som s tým stotožnený, stojím si za tým a nech sa mu darí. Nech sa mu darí, nech sa darí každému. Uh-huh. A koho máš ešte rád z československých raperov, kromne Separa? A tak v podstate všetkých, ktorí to robia dlho a snažia sa o niečo, lebo je to prínos. Je to proste odovzdanie nejaké energie. A z tých mladých? Kromne Frajera Flexinga, Flexkinga? Jo, tak asi tých, s ktorými som robil v poslednej dobe, tak tým ukazujem, že ich mám rád a že mám rád ako ich tvorbu alebo podpora ich talentu. Vyloženie niekto, s kým si nedelal společný tracky, ale myslíš si, že má třeba mají talent? Môžeš nahodiť pár imen? Jo, pozri, oni majú všetci talent, ale otázne je, jak si naložil, no, vieš, to väčšinou na tom padá. Začína a končí. Že vidíš proste nieko talentovaného, ale to vôbec není výhra, vieš, že to je keby posúvanie úrovne minimálne 10 rokov, vieš, tej spoločnosti a musia starať keby o tých ľudí. No. Jako to je na takú jako dlhšiu debatu, ale hovorím, že talent nestačí v dnešnej dobe. Alebo nikdy vlastne nestačil talent. No a co si predstavuješ pod talentem? Pretože ja si třeba nemyslím, že majú všichni talent. No pod talentem si minimálne predstavujem to, že keď sa stretnú muzikanti, alebo hudobníci, alebo producenti, že hneď je každému jasné, že o čo im ide a kam proste mieria a tam to presne aj ten bod dosiahnu. Tedy si hovorím, že ten človek je talent. Lebo je s netalentom robiť, to je proste ťažké, vieš. To ani nechápe, čo mu hovorím. Keď chcem, aby niečo nahral, tak to ani nenahrá. Mm-hmm. A pritom aj vidieť, že ono to je väčšinou, títo ľudia si možno myslia väčšinou, že viac ak sú a potom to tak dopadá, že keď príde na lamanie chleba, tak dostanú strašné zrkadlo a tam sa rozsypú, alebo začnú klamať samých seba a začnú akože hovoriť výhovorky. Mm-hmm. Môžeš mi dať pár imen, koho mám sledovať? Určite bych sledoval, no vidíš, napríklad Laris Dye je veľmi talentovaná, mm-hmm. ale potom normálne sa nejak zablokovala a dlho som ho nepočul. Mm-hmm. Takže Laris Dye je pre mňa talent. Potom je pre mňa talentovaná spevačka Nia. Mm-hmm. Potom je pre mňa talentovaný rapper z týchto posledných, čo som počul. Ani nevím. Počkaj. Z týchto nových. Môžem ti iba povedať, že kto sa mi páči. No jasne. A to sú tí, s ktorými som robil feety. Takže to je ten Loco, s kým som robil. Ten sa mi páči. Robil som...
Robil som s Flex Kingom, ten sa mi páči. Sorry, ja si nepamätám mena, ale musí si to pozrieť. Ja je ich veľa, podľa mňa. A ty oslovuješ první, nebo tebe oslovujú? Vieš čo, väčšinou je to tak, že si asi napíšeme, alebo vznikne nejaký príbeh s nami spoločný. Takže to znamená, že s Flex Kingom trebárs to začalo tak, že proste niekto poslal do skupiny video Flex Kinga, kde proste mal ten taký prejav, taký ten smiešný a on sa tam zakoktal. A ja som si z toho robil srandu a vlastne tú časť, kde sa zakoktal, som dal na internet a vznikol z toho slang, že rakety jak pizza, lebo on sa povedal, že rakety jak piča. A on si to všimol a do toho natočil video, že wow, že mňa zdieľa rytmus, že chápete. A úplne sa rozbehol a skočil do ľadového jazera. Na to mi to prišlo strašne smiešne, tak sme si začali písať a vznikli z toho tie skladby proste. Super skladba. No. Rakety jak pizza. A ty jsi tam byl podepsaný pod tou skladbou jako Rytmo a teď jsi tam Rytmus. To alter ego zmizelo? Nebo? Jo, zmizelo. To bylo podle mě blbost, lebo Rytmo to bylo odjakživa. Rytmus, Rytmo, prostě to je úplně to isté. Ano, to si přišel sám, že to byla blbost? Víš čo, tuším, že se zmenila tak jako, že hudba, že začalo se viacej zpěvat a vím, že na mojom Instagram niekde strašne to riešili, že tu už není starý Rytmus a takéto, tak som si proste povedal, dobre, tak keď to není starý Rytmus, tak to premenujem na Rytmo. Tak si sa chcel prispôsobiť tým lidem? Presne, no alebo tak, že som to akože zamotal, vieš. Takže som to zamotal, je to skôr také akože, že by som povedal, že taká facka alebo také skladanie pre nich. No a potom mi vlastne došlo, že to je úplne jedno, pretože už na AKM som spieval, alebo v príbehu som spieval, proste v roku 2009, keď som mal s Týnou skladbu Príbeh, som spieval, na môjom albume Bangoro som spieval, takže to je úplne jedno, používal som autotune úplne dávno, takže som si povedal, že Rytmus je Rytmo a Rytmo je Rytmus. Takže taká zbytočná akože motanica. My máme v Českej republice v dnešní době asi nejpopulárnější rapper je Izomandias u nás. Okay. Podle čísel samozřejmě soudím. Vy nemáte žádný společný track. Jak to, že k tomu? Máme, na Kontrafaktě. To jo, ale jako ty a on. Nedošlo k tomu, přesně. Nebylo tam to prepojeně. Ono to tak, já nemám rád, keď to funguje tak, že vidím, že jakože někdo jde a teraz mohli by sme sa spojiť, lebo tu budeme veľké čísla. Nerobím to takto, nikdy som to tak nechcel robiť. Vždycky mám radšej, keď napríklad robím s niekým, kto, jak bych povedal, že viem, že som mal veľa takých všelijakých mať feetov, že so všetkými robil a proste chcel teraz so mnou a povedal som, že kámo, že nechaj mi to na spontánnosť. Mm-hmm. Takže mám rád, že buď keď to je úplne spontánne, je niekto neznámy, ja keď niekto je známy a už proste všetci si nerobia z princípu, takže ja idem mimo ten princíp, aký vy. Mm-hmm. Tak ma chápeš správne. Mm-hmm. Chcel si niekde peníze za featuring? Ne. Mm-hmm. Vôbec. Teď, ani ti to nenapadlo? Ani neviem, koľko by som si za také niečo mohla vypýtať. A stalo se ti, že tě nabízeli? Stalo. Yeah. Úplně, že neznámý nějaký reper, taký začiatočnický, že otca mal jakože prachatého. A kolik tě nabízel peněz? 20 tisíc euro. Fakt? No. 20 tisíc euro? Aha. A ty jsi do toho nešel? Ne. On byl slabý strašně. on byl až tak slabý, že prostě, že to by nemalo pro mě. A repuje teď? Neviem, tuším, že ne, neviem. Ja to nemôžem všetko sledovať, lebo ich strašne veľa úplne, vieš, v dnešnej dobe. To proste nemá šancu ako stíhať, sledovať všetko. Mm-hmm. Jo, boli všelijaké ponuky. A jaký ešte boli ponuky? No tiež, akože za takýto feed, že väčšinou, že presne, že keď ti niekto mladý ide zaplatiť a to väčšinou platí akože ich otec. Nebo maminka. No, však. Prachatý rodiče, vieš. A ty si taky prachatý rodič, ne? No ale ja môjho syna jako vychovávam ináč. Pretože viem, jak by to dopadlo, keby som všetko platil. Ja mám tieto decka nakúkané, naštudované. A nechcem, aby tak dopadol. Nechcem, aby bol proste prázdny, stratený.
mladý chlapec, ktorému pritakávajú všetci, že za to, že otecko všetko kúpilo. To sú nešťastní ľudia, oni väčšinou sú nešťastní a aj sebevraždy a takéto. Takže robím všetko preto, aby si uvedomoval pravidlá hry. A když něco chce, tak si to musí zasloužit? Tak teraz je malý, teraz on nevie, že má nejaké hračky, že má viac jak niekto ostatný. Teraz proste sa teší zo života, ale jakmile sa začne uvedomovať, tak ako budeme mať tieto debaty. Určite. Keď sa ma spýta, že wow, jaké hodinky, už dáva, že wow, jaké hodinky. Chápeš? A ja, že no, keď budeš makať jak ocino, tak si kúpiš aj ty také. A všetko je možné. Keď budeš makať, dostaneš sa na olympiádu. Budeš cestovať po svete a budú ťa uznávať všetci. Vieš, že proste takýmto princípom idem. Takým veľmi jednoduchým, ale tak, aby si pamätal to, čo mu hovorím. Patriku, prišli otázky z komunity od fanoušku Real Talku. Jo? OK. Zodpovíme. Okay. PES 123 se ptá, co tě žene kupředu? Už si mohl říct, že si všechno dávno dokázal, ale stále si dáváš výzvy. Přijde mi to inspirující a obdivuhodné. Tak co tě žene kupředu? V dnešní době, dnes. No, prostě ten krásný pocit prekonania samého seba, jako v něčom. A mám taký pocit, že se to sťažuje úplně. Že chápem, že čo sa pýta, že presne, že nič by som nemusel robiť, ale toto, jak by som si povedal, tak to je nové, podľa mňa, že mučenie, čakanie na smrť. Lebo v každom životnom období si myslím, že sa dá niečo ako nájsť obohacujúce pre mňa. Mm-hmm. Marek Váhy se ptá, zajímalo by mňa, zda si niekdy vyhořel a v prípade, že ano, tak jakým spôsobom si tu situáci řešil? Takový ten syndrom vyhoření, že už nic nebaví. No bolo to. Bolo to podľa mňa po krstnom otcovi roku 2016. Mm-hmm. A začal som boxovať. Jo? No, začal som boxovať. Jakože tá hudba ti nebavila, že si mňa nejaký... Mal som taký pocit, že, no, že tak veľa sa predbehneš, že tak veľa toho povieš, že potom som mal pocit, že každá nová vec som sa iba opakoval. A pritom by to možno ani nevadilo, ale ja som sa tak akože sám nejak tak znegoval a povedal som si, že dobre, tak dám si oddych a budem robiť iba fíty a potom presne vyšiel album, tuším, že je Real News, teraz vyšiel toto. A je etapa teraz, že som otec, takže to je taký nový rytmus a teším sa na nové texty. Úplne som strašne nachystaný na nové projekty. Sonia se ptá, čím iným by si sa chtěl živiť, kdyby si nedělal to, co děláš? Dokážeš si predstaviť profesi? Nemám rád slovičko kdyby, no, ale tak to poviem takto, že keď som bol v tom kasíne, tak tam prišiel vtedy taký krupier, ktorý robil na výletnej lodi vtedy, ktorá chodila okolo celého sveta. Uh-huh. A povedal som si, že tam odídem a tam urobím kariéru. A ako kto? Jako krupier. Ale na výletnej lodi, ako, uh-huh, že by som proste precestoval celý svet, lebo on vtedy z tej lodi prišiel k nám do práce a veľakrát som sa akože s ním o tom bavil, že, uh-huh, že všade, kde bol, jak to vyzeralo, a bolo to pre mňa úplne, že no, že zaujímavé, že takto vidím svoju budúcnosť. Uh-huh. Ale medzi tým som samozrejme presne, že repoval a rozbehol sa vlak. Jasne. MS se ptá, proč sa rozpadl Pozor Records? A druhá otázka, proč sa odmítl hostovať u kouzelníka Bakaláře? Fú, to ani neviem, že som mu nejakého kouzelníka odmítol. Dobre. Asi som nemal čas. Ale Pozor Rekord sa rozpadlo preto, lebo tie posledné albumy sa nepredávali. Takže to bolo zbytočné úplne podporovať niečo, čo sa nepredáva. Mm-hmm. Fishtron se ptá, platíš niekomu za marketing? Ne. Vôbec. Tam ani netreba žiadny marketing, však... Môj marketing je to, že teraz urobím fotku odtiaľto a poviem, že dneska bol krásny deň. To je celý marketing. Uh-huh. A Michal Grác se ptá, jedna skladba nebo album, ktorý si dodnes rád pustí, keď má možnosť vychutnať hudbu o samote? Ja? OK. Ja to tak nemám. Ja som proste, vieš, v aute a pustím si niečo, že na čo mám chuť. Uh-huh. A ono je to tak, že keď presne, že žiješ 30 rokov v hip-hope alebo v hudbe černoskej,
tak to je presne úplne podľa pocitu, lebo raz je to funky, raz je to proste presne, že starý New York, potom je to zase nejaký, ja neviem, R&B, neviem ti ako povedať, ale určite moje top albumy je Capital Punishment od Big Punishera. Mm-hmm. A potom, čo ja viem, moje prvé CDčko, čo som si kúpil, si pamätám, to bolo Redman. Dark on the Dark Side, tuším, že sa to volá. Mm-hmm. Nech sa teraz trepnúť. Neviem. Ale to som ako minule počul, strašnú nostalgiu som mal, lebo to bolo moje prvé CDčko, čo som si kúpil, že za svoje peniaze. Chápu. A poslední otázka od Tomáše Svobody. Máš nějaké knihy, filmy nebo osobnosti, které tě inspirují nebo inspirovaly během života? Jaký takový? Mám osobnosti, určitě každou chvíli někdo. Keď je někdo zaujímavý člověk, jedinečný, který jako dokáže něco jedinečné na této planetě, tak velmi rád si načítám přesně, jak se chová, jaký má pohled na věci. A kdo například? No, je jí veľa strašně. Tři jména mi stačí. Dvě, jedna. Čo já vím. Já nevím. Třeba Muhammad Ali? No, přesně, to může športovec, já jsem vzpomněl, športovec, hudobník, nevíš, hocikdo. Ještě nějaký jméno. Tak posledné dokumenty, čo tam boli. Já nevím, teraz jsem viděl dokument. Počkej, to bylo Aretha Franklin. Mm-hmm. Přesně, Muhammad Ali, Tyson. Mm-hmm. Je ich strašne veľa, nech sa by som teraz vymenol Ivo boxerov, lebo mám obdobie, že kedy ako pozerám boxerov. Pozeral som teraz dokument na HBO, bol s Duranom. Mm-hmm. Roberto Duran, to je taký boxer, mm-hmm, s panami. Takže milujem zaujímavých ľudí, to je jedno z jakej oblasti, keď niekto zmenil systém. Že proste tým, že veril sám sebe a že proste vedel presne, že za čím ten človek išiel, a milujem proste sledovať myšlenkové pochody a ako kto riešil krízové situácie. To úplne, že načítam extrémne a veľa si z toho berem. Ty ve filmu Tempos říkáš, že album Bangoro ti nepatří. No ne, tak úplne no. A komu patří? Nebo... To som tam práve, že nechcel povedať. Ale patrí to tomu, ktorý vlastne... Ja som to tam vysvetlil, že ja som si Bangoro album vydal sám na Tvoj Tatko Records, áno? Ten čierny obal s tým čiernym nápisom. Mm-hmm. A potom som stretol jedného Čecha a ľudia zo showbiznisu ho určite poznajú. A ten mi povedal, že viem ti ho dostať do Čech a že urobíme reedíciu. A vyšiel taký biely obal potom, mm-hmm, ktorý sa prezentuje teraz aj na digitále. No a mojou nezodpovednosťou... A jak sa menuje ten človek? Nechcem to povedať, aby ma nezažaloval. Lebo ja vlastne svojím spôsobom tam na ňo hovorím. On je ze show biznesu. Jo. A viem, že to urobil takto viacerým ľuďom. Aha. Že využil proste neznalosť toho, že... A on z toho žije? Jo. A získal môj podpis. Vlastne a podpísal som mu to do roku 2050. Môj album, ktorý som si vydával, tak na základe reedície a zlej podpísanej zmluvy som odovzdal môj album, ktorý som si vydával. Ktorý som si celý zaplatil, videoklipy, všetky, proste celý ten fame, alebo celé všetko, čo som okolo toho albumu vymyslel, tak to je všetko, že z mojich peňazí a mojej dušou. A je to Čech ze show biznesu. Jo. To ti potom poviem. Uh-huh. A takže on to udělal vědomně. Presne tak. A takže počkej, takže na Spotify, když to poslouchám, tak... Tak je to, musím sa s ním deliť. To znamená, že mám nejaký album, proste... Ty s ním ešte musíš si nejak komunikovať? No presne. To je, keby ty si prišla za mnou a proste získaš podpis, kde si dáš dozumlý proste svoje veci, o ktorých vieš, že ani nerozumiem. A ja by som ti odozal album a proste nejaké percenta z toho albumu máme do roku 2050. A nic s tým proste nemôžem urobiť, lebo som ti to podpísal. A to nešlo u soudu nejak... Ne, lebo je to podpísaná zmluva. Vieš. No a mohol si u soudu říct, že nevíš, ako... No, tak to by ich tam asi nezaujímalo. A preto som povedal aj v tom Tempose, je to moja chyba. Mhm.
Lebo logika. Na čo si vydávam album, aby som ti ho potom odovzdával? Takže ja, když si ho poslechnu na Spotify, tak polovina peniaz... Není to polovina, je to menej. Kolik procent? No je to menej jak 50% určite. 40? To je jedno, ale aj keby bola 10%, chápiš? A 60 je tobe a 40 jemu, nebo cca? No, proste sú tam percenta. Ale tam ide o princíp, že je to album, ktorý som si ja sám vydával, celý zaplatil. No je to šílené. A že proste niekto príde, že ja ti to ono, že tam ako do Čiech. Že á, dobre. Že tak toto mi podpíš. Podpíšem a zrazu, keď idem robiť dokument Sídliskový sen, tak zistím, že ja sa musím aj jeho spýtať, že či to môžem použiť do môjho filmu. Chápeš? Iba toto má na tom sere, že sa musím pýtať niekoho. A že keby som sa nespýtal, tak... A voláte si? Vôbec. Nejaký tvoj kolega, co s ním řeší tie veci? My nemusíme vlastne riešiť nič spolu. Automaticky mu na účet chodí peníze. Jo. Mhm. Jedine, keby som tú hudbu akože chcel niekde použiť, tak akože... To je tvoja najväčšia životní chyba? Ne. Profesní? Ne, nevadí mi. Tie peniaze mi nevadia. Je to chyba určite, ale určite je to jedna z takých... je to tam taký tmavý bodík na tej ceste. O Bangoro je môj vlastne, to je môj život, vieš. To bol môj prvý solový album. Ale... A ešte hovorím, že ešte, ktorý som si vydával ja sám, mm-hmm. na čo som hrdý. A zrazu ho dovzdáš. Mm-hmm. A když views na YouTube, tak ide do procenta, ako z videoklipu z Bangoro? Tam tuším, že jeden videoklip z Bangoro, neviem. Netuším. Ale asi jo. Takže... Neviem teraz, jak to bolo, či v tej dobe bol YouTube, alebo ako to bolo. Neviem ti to presne povedať, ale... A ty si pod osou? Určite. Jo? Osa je vlastne to, čo sa, keď sa púšťa niekde verejnosti, tak oni to musia platiť. Ano, tá ochrana. No, asi áno. Jsi pod osou. Jo? Takže i osa, i ty peníze, ktoré ti posiela osa, tak část jde jemu. Nechcem to teraz špecifikovať, ale viem, že proste album Mangoro, keď chcem použiť nejakú pesničku, alebo niekde to predávať ďalej, tak proste to ide aj jemu. Ty si dneska říkal, že si citlivý človek. V jednom rozhovoru si říkal, že si vnímavý človek, že cítiš lidi. Když to tak máš, proč bodyshamuješ lidi? Myslíš tú kauzu s tou babou? S ktorou? No na čo narážaš? No videla som třeba repiky. No. A tam byla holka. Jo. A ty si s ní dělal legraci, ke komu chodí k zubaři, jo. A čelisti. Jo, jo, jo. A Simona, komička. Jo, jo, jo. A proč to děláš? Dobre. Treba spomenúť. Tej babe som bola, že prepáč, že vie, že mi jebe. Mm-hmm. Tam niečo také poviem. Je to môj primitívny humor, ktorý zachádza akože nejaké za hranice. Mm-hmm. Jo. Vždycky to robím preto, aby sme sa smiali. Nie preto, že som zákerný určite. Mm-hmm. Lebo tá baba sa tam so mnou fotila a boli sme tam nové spolu. Mm-hmm. No a komičku... Ja som tam dal naschvál ešte Simona. Tú komičku, som tam dal naschvál moju hlavu, tiež veľkú. Keď si to všimneš. Pamätáš si to? Áno. Dal som tam do rohu moju veľkú hlavu, takže aby to bolo aj na mňa. Aby som nebol iba ja ten zlý. Môj primitívny humor. Uh-huh. A co ti teda říká Jasmína o body shamingu? Říká ti k tomu něco? A tak ja to nerobím, že na dennej báze nejak, vieš. Jakože, samozrejme, že som človek, ktorý prestrelí niekedy. OK, prestrelil som. A ona si z toho robí furt srandu. Ja som to bral, že to je na úrovni proste... Vieš, koľko ľudí mi písalo a smialo sa na tom? Že to bolo zábavné? To... Ja to berem tak, že som chcel rozosmiať ľudí. Áno, môj primitívny humor niekedy zachádza za hranice. Akože rytmus a.k.a. komik. Ja bych ja neviem, jaký to mám vysvetliť, že na ére bol trebárs milionár na konci? Jak ti mám povedať, čo no, to je? Je ne, to náš humor, vieš? Ono vždycky záleží na kontextu. Když ja jdu na stand-up a dělá si ze mne ten komik prdel, tak ja s ním počítam. To sú pravidla hry. OK. Ale... Na Instagram. Ale když prostě je to reálný život a my se s tebou potkáme a ty mi řekneš, nevím, že mám, nevím, krátký prsty nebo dlouhý prsty, už to prostě, už to člověk vnímá jako, vždyť já nemůžu za to, jak vypadám.
tak proč jsi z toho do prdela děláš legraci? Já jsem se tak narodila. Víš, jo, jako? Ale toto bylo v rámci fakt srandy, aby jsem rozosměl lidi. Ale berem to, že někdo to může brát, že jsem jakože zašiel za hranicu. A za to som môžem kľudne Simone teraz tu pred všetkými omluviť, že prepáš mi Simona, ak sa ťa to dotklo. Nebolo to nič osobné. Prišlo mi to proste strašne smiešne, že tie šaty som nafúkol, lebo ona sa tam hrala, že... Ne, že hrala, ale hovorila tam tej Dominike Cibulkovej. Nechcem teraz trepnúť, že... Že je neetické cestovať. Presne. A že bude žrať, keď ľudia nebudú mať čo nájsť, tak ty proste budeš fotiť... Neviem teraz presne, čo tam bolo. No ja som to zahral tiež takú tú pointu, že však prečo by si nemohla z jedných šiat proste urobiť šaty pre 20 bezdomovcov, čo mi príde úplne smiešne. A má to aj pointu. Ale zas chápem, že je tam niečo, čo sa môžu chytiť, tohoto sa chytili. A môže to brať ako úražku ešte raz. Simonka, prepač mi. Nechcel som ťa takto uraziť, chcel som rozosmieť ľudí. A mrzí ma to. Aj pred môjim synom. Nechcem, aby bol takýto. Ty si v rozhovoru u Xavera říkal, že by si chtěl, aby z tvého syna byl silný člověk. Jakého člověka si mám představit pod pojmem silný člověk? Tak jak já. Takže to znamená, že se neposere z nějaké těžké situace. To znamená, že bude bránit slabších. To znamená, že veci, ktoré sa všetci boja, tak on by sa hlásil hneď prvý, že ide do toho. A potom taký ten zdravý, sebavedomý chlapec, alebo chalan, alebo muž, ktorý bude extrémne sám sebou a bude všetko vidieť akéby pozitívne a dosiahne každý jeden svoj cieľ, ktorý proste nejak cíti. Takže vyrovnaný, no, pozitivní přístup k životu. Úplně. A triezvý hlavně. Chcel by som prostě, aby išel mimo tohoto, jak jsem to robil já. Mimo prostě toho fetu a alkoholu a všetkých týchto všelijakých drog. To by som strašně chcel. Dúfam, že mu budem dostatočným vzorom na to, že si prostě povie, že můj otec to narobil, tak já budem těž taky. Ty se vůbec netajíš tím, že tě nevlastní otec byl? A říkal jsi, že to pro tebe byla motivace, že díky tomu jsi tam, kde jsi a že jsi za to vděčný. Nebyl by si mnohem radši, kdyby se k tobě choval hezky, podporoval tě? Asi byl, ale já jsem si všetky těto negativní věci pretočil na nějaký takýto argument, že vlastně mi to pomohlo. Víš, nechcem sebe nosit jako nějakou... Ono to trošku vyznívá tak, že máš být svýho syna, aby byl motivovaný. Ne. To, chcel by som povedať, že toto všetko hovorím preto, že ja som si v mojej hlave všetky tieto negatívne veci pretočil keby na pozitívnu vec. Ale byl by si radšej, kdyby si to nedal. Jasne, že by som bol. To som povedal na začiatku teraz. Jasne, že by som bol. Určite. Lebo sú decka, ktoré si to takto nepretočia ako ja. A zlomí je to. Presne tak. Mně právě přijde, že to zní až nebezpečně říkat, že tě to namotivovalo, protože být děti prostě není OK. Já vím, je to jako, že nemá to logiku, ale chcel jsem vysvětlit tu moju logiku, že jako to mám. Že všetko zlé, co se vlastně v minulosti stalo u mě, tak sa to niekam pohlo tým lepším smerom. Ale nemá to tak byť, samozrejme. A co si myslíš o... Teď se to třeba u nás v České republice se to nedávno docela řešilo, že politik říkal, že když dáš prostě dítěti pohlavek, že je to prostě v rámci výchovy OK. Pro tebe je to OK, nebo je to ponižování osobnosti toho dítěte? Ještě zamýšlám sa často nad tým, ale proste niektoré decka, alebo jak bych povedal, nechcem byť teraz české dieťa a černovské dieťa sa správa úplne inač. To je úplne iný čert. Jak keby, vieš čo myslím? Že tú zlobu majú úplne, alebo temperament majú úplne nejaký iný. Ano.
A myslím si, že temperamentné děcko, které má v sebe úplně, nechcem povedať, že démonov, ale že je čert prostě, tak prostě musíš schladit jak zviera. Mm-hmm. Víš, co myslím? Lebo jsou také živočíšnější. Víš, co myslím? Jo, ale otázka... Ne ho zbiť, ale prostě ukázat mu někde, že kde je nějaká hranica. Víš, co myslím? Teraz nehovorím, jako když něco dělá zle? Jako, že je zle, nebo temperamentní? Jak bych to povedal? Lebo hovorím, že české dieťa klasické je prostě iné, jak dajme tomu dieťa v Afrike, alebo dieťa... alebo latino, deti. Víš, prostě. A ještě strašně záleží, že z jaké vrstvy. Mm-hmm. Víš, co myslím? Mm-hmm. Lebo děcko z najnižšej vrstvy, kde se prostě rodiče chovají, jak se chovají, tak se prostě úplně jak správa, jak dieťa v České republike, v Prahe, kde fotér je doktor a máma, dajme tomu, právnička. Chápeš to? No a nezamotal jsem to nějak. Ne. Ale doufám, že ma chápete. Já to chápu, ale... Ale být se určitě nemůže. Ale nevím, či existuje... Tak oni jsou jiný hranice, jako dají se nastavovat hranice jinak než asi. Jasné, že ano, ale nechcem povedat, že někdy, že prostě tě živočišné děcka prostě musíš jako nějak nastavit. A ty máš živočišné děcko? Jo. A budeš ho mít? Ne, ale budem, keď si budem moc dovolovat, tak prostě budem muset ukázat, že hej, kámo, tady to nejde. Prostě cesta to nejde vlak. Keď mi bude robiť opačně, že už to bude jako působit, že mi ukazuje, že to bude na hranici, dajme tomu... Vzdor? Vzdor, alebo že nejaká zákernosť, alebo že prostě bude ukazovať, že je úplne zlý, že to už prostě nemá nic s morálkou, tak asi urobím a ja asi niečo nemorálne, aby narazil. Uh-huh. Tým nehovorím, že ho akože dobijem jak psa, ale prostě urobím niečo, kde narazím, aby sa akože nejako zlakol. Pretože takéto deti, keď im neukážeš, aby sa zlakli, tak potom si dovolujú vonku a keď sa niečo takéto stane, tak sa poserú. Niečo myslím? Ja to chápu. Že je potřeba ukázať hranici, ale asi ten spôsob... Jako nechce tu byť ako nejaký vychovávateľ, ale zamýšľam sa často nad tým a ako nerad by som bol, aby môj syn bol proste niekde šikanovaný a bitý a aby proste... Nechcem povedať, nechcem uraziť, že by bol taký klasický debil, ktorý proste, keď niekto zvýši hlas, tak sa posere a schová sa do rohu a že... Vieš, na to treba, akože asi ho dám teda na bojový šport, alebo... Vieš... Nebo na šachy. No, ale dúfam, že vieš, o čom hovorím. Jo. Ja viem, že je to veľmi tenký hlad sa o tomto baviť, ale... Každý má asi svoj nejaký spôsob výchovy. A každé dieťa je podľa mňa individuálne, tak ako aj každý rodič a tak aj každé... Si to chce ako vycítiť, aby práve ten pohlavek nebo ta hranice, ta násilná forma pak toho človeka. Protože na jednu stranu chceš, aby to bola osobnosť a na druhou stranu mu dáváš pohlavky a ta osobnosť, tú osobnosť vlastne srážiš. No, ja to zatiaľ tak mám, že ani raz nedostal. A niekto to mal tak, že presne som videl niekde, že mal 2 roky a hrať proste každú chvíľku mu dával pozadku alebo niečo, že niekto ani nevie, prečo to robí. Vieš, aké je veľa takých ľudí, že sa nad tým nezamýšľa, iba to možno videl u svojich rodičov, že keď boli zlí, tak dostali pozadku, vieš, alebo po hlave. Vieš, niekto vyšticuje, niekto chytí za ucho. My to ako zatiaľ toto násilie nemáme, pretože si uvedomujem, že presne, že môže si robiť, že vieš sa mykať alebo niečo. Takže často nad tým premýšľam. Je to pre mňa ako dilema. A som si ako vedomý, že najlepšia cesta je konzultačná. Uh-huh. A přemýšlíš i nad tím, co je vlastně jako, co to znamená být dobrý otec? Jestli nechat to dítě jako tak jako samo, aby se poznávalo svět, nebo jo, často na to přemýšlím. Často. A hlavně teraz, keď má jako bude mať 3 roky a už vidím, že se z něho začíná stávat osobnost. Hej, vidím, že čo už má rád, začína robiť opačne, extrémne. Začína ako trebárs na Jasmínu, že ju vydierať plačom. Mm-hmm. Mne to trebárs nerobí, lebo vie, že to nefunguje. Je to ako zaujímavé, samozrejme. A často teda fakt nad tým premýšľam, že kedy, čo a ako začneme debatovať, dajme tomu. A kedy si začnem uvedomovať, že ho dávam dobrým smerom. Teraz iba sledujem, vieš, ja som ako dieťa nikdy nemal.
Ale myslím si, že vždycky je to tak jako nějak přirozeně dané. A je to teraz také slobodné. Mm-hmm. Já už jsem se tě ptala právě na to, jestli občas děti slavných rodičů mají ten problém, no, že potřebují překonávat vlastně toho rodiče. Protože ta laťka je vysoko a mají z toho takový až mindráky. Jakože... To si uvedomujem, to si často jako hovorím. A je to podle mě od výchovy. Já se budem snažit, aby dokázal viac jako já. A keď to náhodou nepojde, tak ho budem iba podporovať v tom, čo ho robí šťastným. To je pre mňa najdôležitejšie. Takže to znamená, že keď bude, ja neviem, murár a bude v tom šťastný, tak ho v tom budem podporovať. Ale keď náhodou uvidím, že fakt má talent na niečo, tak budem sa mu snažiť nenásilnou formou mu vysvetliť, že keď zapracuješ na tomto, tak to môžeš dokázať ako veľké veci. Nie, nebudem mu jebať hlavu, že musí byť lepší ako otec. Ale nech zo seba podá to najlepšie. A budem sa snažiť byť jeho... odozdať mu moje skúsenosti, ako to fungujú, tie princípy života. Mm-hmm. Nebojíš sa trošku sklamání? Čo? To, že ty mu budeš říkať, tady máš možnosti a on prostě řekne, nemám zájem. Počítám s tím. Bojíš se toho zklamání, že nebude motivovaný dělat věci, které... Nerobím si vízie do budoucnosti, jak to bude vidět, ale vždycky je to jinak. Je jediné, co můžem urobiť, je dobře zasprávat a za jeho existenci robiť čo najlepšie jako věci, aby si z toho bral příklad. Lebo většinou to tak je, že to, čo asi vidí děcko doma, tak si potom bere do života. Ano, ano. Na toto, jak keby spolieham, že malo by to takto byť. Ale Říká se to, že to je nejlepší výchova, jenom no, ukazovat příklad. Presne tak, ale rozhodně si nerobím nějaké vízie, že keď budem mať 4 roky, tak si sadneme za stol a mal by robiť toto a toto. Zatiaľ je to velmi pekné, prirodzené, chodit na všetky sporty, miluje muziku, takže všetko je zatiaľ tak, ako má byť a som jako fakt si spokojný. Uvidíme, čo zostane, veš. Ale obávam sa určite, že mám všelijaké filmy v hlave, keď zaspávam, že čo keď to nebude takto, takto, ale hneď to proste nejak strihnem a poviem, že nerozmýšľam. To chce druhý dítě. Určite. Chceli by sme. Ono ako... Chceme rodinu veľkú. To pomůže mít druhý dítě, aby se ta pozornost trošku roztříštila. Určitě, určitě. To si jako plně uvědomuju. Jo. A ty, tvůj biologický otec, existuje hezký dokument, sedliskový sám. Jo. O rodině, o prostředí, ze kterého pocházíš, je to hezky zpracovaný, je tam autorství toho režiséra, je tam nějaký myšlenka velká v tom filmu. Zajímá mě jedna věc. To, že tvůj biologický otec nebyl s tebou, když jsi vyrůstal, měl jsi potřebu mu dokázat, že tě nemělo pouštět, protože jsi nejlepší československý rapper? Vůbec. V mém životě nehrá žádnou rolu. To je pro mě člověk, který vlastně ma splodil. Potom sme sa nechtěl si, aby na tebe byl hrdý, tvůj biologický otec? Ja keď nemám k němu žádnou citovou väzbu, žádný vzťah. To skôr dětko. Dětko byl můj otec. Ano. Do 5 rokov, jak keby, vieš, keď jsem žil v tom Přerove s dětkou. Ano. Můj otec pre mňa bol iba prostě člověk, kterého jsem stretol v 18 rokoch. Dozvedel jsem se, že ano, tento člověk ma splodil. Trošku som sa akože emočne uletel, že konečne som našiel svojho otca, takže som sa trošku stotožnil s tým, že áno, môj otec je Róm, takže aj ja som Róm, mal by som byť hrdý na to. Je hudobník, OK, viem odkiaľ asi som zdedil gény. Ale potom mal šancu proste, asi ja neviem, nejak, aby sme sa dali dokopy, ale vôbec nejako. Samostatná jednotka, išiel si svoje. Až doteraz. Takže ten človek je pre mňa iba človek, ktorý ma splodil. Nepotřebuješ mu nic dokazovat? Nikomu, no. Vôbec. Dedkovi maximálne.
A tomu si to dokázal všechno? Tomu jsem to dokázal, on zomrel v 2009, kdy vyšel vlastně album Král, kedy se to rozbehlo, ale jako už evidoval, že jako robím muziku, aj keď nevěděl úplně, že čo je to rap. Ale viem, že je to moja najdôležitejšia osoba, jediná pozitívna, najdôležitejšia osoba v mojom živote. Neviem prečo, keď sa povie rodina, tak si prosím predstavím mojho detka. Mm-hmm. No to mám stejne s babičkou. No. Že to dítě vlastne je jedno, kdo mu dáva tú lásku na začátku, jestli to je dedek, babička, otec, maminka, hlavne aby tam byl niekto, kdo ho naučí milovať. Je to tak, ne? No, ja mám proste na jeho úplne tie chlapčenské veci také, ktoré si akože berem do života. Úplne aj keď mi hovoril, možno aj kvôli nemu nepijem a nefajčím. On si pamätám, že správny sportovec, on bol Slovák žijúci v Čechách. Uh-huh. Že správny sportovec Patriku nepije a nefajčí. Vieš, akože jednoduchá veta, ale neviem, prečo si pamätám doteraz. A keď som proste niekde bol, kde sa malo piť a fajčiť, ako v puberte alebo čo, tak som spomenul na detka. A všetci, že budeš piť, čo, čo pocítať. A že ne, nechcem. Se svým biologickým otcem se nebavíš vôbec? Ako sa jedno si zavolali, ale to je proste také nejaké. No. Tak vieš, o čom sa budeš baviť s niekým, ku komu nemáš žiadnu no, citovú väzbu? Ja to, vieš, chápu, to je nové, že nejaké. To je iba, že vieš, pozval som ho na svadbu, treba. Vieš, neviem prečo. Pozval som ho tam. Vieš, ja necítim k nemu nič, vieš, strašne by som chcel k nemu niečo cítiť, ale necítim k nemu nič, lebo tak to proste je. Mm-hmm. Tak si to proste on nadstavil, vieš, ja som sa nenarodil na to, aby ja som niečo jemu nadstavoval. On si to tak nadstavil, vieš, on proste spravil dieťa, nestaral sa o ňoho, potom sme sa stretli a vieš. Ak by chcel niečo, ja neviem, vylepšiť, tak mohol, vieš, prečo by som to mal ja. Ani peníze po tobie nechce? To ne, on má podľa mňa. On má podľa mňa. Tak on je hudobník, vieš. Taký, že tam hrá v tých jako hoteloch v Rakúsku, v Alpách. Takže si myslím, že on sa má dobré. Dobře. Když si byl malej, modlil si sa k Bohu? Ne, to bolo ťažké. Ja som bol v komunistickej rodine, kde presne detko bol ako vojak z povolania, takže... Ne. Tam akože kresťanstvo, ale čo takéto vôbec. Ja som sa prvýkrát stretol s tým až... No, keď som možno mal tak 20 rokov. Ja som poznal niekoho, že kto je veriaci, vieš, tak som to prvýkrát videl, že Biblia nejaká, vieš, a takéto. Ale ja som to nemyslela ako takový, ako víra, ako okay, Boha. Niečomu vyššiemu. Ale akože, víš, ako deti proste říkají Bože. Ne, nič také som nevidel, vieš. Jo. Takže... Možno keby som to videl, tak asi áno, ale nikdy sa u nás nehovorilo, že Pane Bože, alebo že modlenie, alebo že niečo, nejaká vyššia sila, alebo niečo. To už potom, keď som bol tak starší, som sa na tým zamyslel. Uh-huh. Že jak to a môže... ty nejsi věřící? Jako nemyslím teď, jako, že by si chodil do kostela, ale... Věřící som. Jo? Věřím, akože vo vyššiu silu. A už si to nejak definoval pro sebe? Co to pro tebe je? No mám, že keď sa niečo podarí, alebo keď sa na niečo chystáš, tak proste jediné, čo ti zostáva, je veriť nejakú vyššiu silu, že daj mi silu, alebo niečo také. A keď sa to teda stane a dopadne to dobre, alebo hoci, ak to dopadne, tak proste som si vedomý, že on to tak chcel, aj keď to zle dopadne, akože hovorím. A mu spomeň, že ďakujem za všetko, že sa môžem poučiť. Že neviem, či ich mám aj nazvať ako prostitútkami za to, že chodili za Arabmi, ale chodili tam proste. Uvedomil som si, že väčšinou aj ten, kto vyhrá, tak to tam nechá. Za týždeň, alebo za dva, alebo za pol roka sa vráti. Čiže hazard je zlá vec. Ja si pamätám, že v 97. alebo 8. som zarábal aj, že... Težko vlastne si vybudoval nejaké postavenie na scéne. Že môj senér je reklamu na hajzlak, alebo na vložky. Tý rytmus, ten rap, buch. Tam proste stojí s kartáčkem. Asi som to teda dobre, že netrafil, ale ja som si spokojný. Za nejakých 10 rokov nášho manželstva by sme chceli proste byť v najväčšom čile. Keď som si fakt kúpil prvú reťazku, tak som normálne, že lietal. Yeah. Normálne mi stačilo sa proste ísť po ulici a pozrieť takto do skla, do výkladu a som videl, tak proste som mal pekný deň. Egoistický človek je proste chorý,
A zdravé sebavedomie má na teba pôsobí, že je sebavedomý, ale pôsobí na teba zdravo a máš chuť ho ešte aj objať. Ja som mal veľa ako možností sám seba poznať. A reperi majú akože velikánske ega. Hľadal som proste úplne, že na dno. A proč? Presne pre tento výsmech. Tak jdeme na anketu. Poslední. Okay. Poslední věc. Real News nebo KF a Koros? Obe dve. Vyber si jedno. To sa nedá, to ponižím to druhé, vieš. To není ponižovanie, to... No tak dajme, dobre, OK. Kávy ako rozlo, lebo je to posledné. To znamená, že to má posledná verzia seba. Týna nebo Sima? Týna určite, ale máme spolu skladby. Ales nebo Dara Rollins? Kokos, nerob. Neodpovedám. Dětství nebo dospělost? To je silné ináč. Na všetko by som ti povedal, že obi dve, vieš, ale... A každé má niečo do seba. Takže som neodpovedal teraz. Musím vždycky odpovedať jedno? Nemusíš. Jedinec nebo společnost? Společnost. Kdyby si rozdělil lidi do dvou skupin, jaký název by si pro ty dvě skupiny dal? Každá skupina by musela se nějak jmenovat. No však líder a follower. Čím se člověk liší od zvířat? No, inteligenciou. Co ti hodně vadí na lidech? Zákernost. A co tě naopak těší? Velké srdce. Co si představíš pod slovem svoboda? Být sám sebou za každých okolností. A co je štěstí? Štěstí je... Som rozmýšľal minulé. Tak štěstí je v prvom rade jako emocia, ale ak mám definovat šťastie, tak má veľa podôb pre ľudí. Takže šťastie je nejaká osobná vec, po ktorej človek túži, na ktorú čaká a keď ju dosiahne, tak ju prežíva takú chvíľku. Co by si zmienil na fungovanie sveta? Aby tie pravidlá hry fungovali v každom štáte alebo v každom kontinente. Co by si nikdy neodpustil? Všetko sa dá odpustiť. O tom to je veľkosť človeka. Ale asi, no všetko sa dá odpustiť. Komu sa chceš omluviť? Tak určite by som sa chcel omluviť všetkým. Za posledné roky, kde som to prepiskol. A že to nebolo myslené zle. Jo, takže naposledy by som sa chcel, teda posledné by som sa chcel omluviť Simonke. Tomu dievčaťu, z ktorej som sa robil srandu, že má zuby jak čeluste. Z čoho máš strach? Z ničoho. Mám respekt. Kde sa cítiš v bezpečí? To je zaujímavé. Lebo aj na podiu sa cítim v bezpečí, v mojej zóne. Uh-huh. Ale cítim sa v bezpečí aj s mojou rodinou, keď som proste na zahrade. Uh-huh. Potkáš li sa s Bohem ve výtahu? Co mu řekneš? Tak Bohu by som povedal, že mu ďakujem za všetko. Za všetky možnosti, ktoré mi dal. A za všetky ťažké chvíle, kde som mohol spoznať sa seba. Ďakujem za rozhovor. Díky a ja. Díky. Tak, přátelé, máme tady soutěž. Vymysleli jsme spolu soutěžní úkol, soutěžní otázku. A to je? Že co řekneš Bohu ve výtahu,
keď sa s ním stretneš. Tak, a musí to byť samozrejme komentář vtipnej, nejvtipnejší vyhráva, co? Môj merch, teraz posledný, čo chystám. Či to mám popísať? No, merch proste, je to mikina bez rukav, je tam tričko, sú tam kraťasy, sú tam ponožky a plienky. Krásne. Tak hashtag soutěž, aby se to dobře hledalo. Musíte odbírat kanál, abyste mohli získat dárek. A to je snad všechno. Díky moc. Díky a já ještě raz. Čau tě.